Dobre, len stručne informácie od každého z nás. V tejto chvíli sme práve prišli do Komárna, že komárňanskú situáciu vám popíšeme za nejakú časť, keď ju ešte podrobne naštudujeme aj s rozmiestnením síl a prostriedkov, ktoré už vlastne na sanácii tých niektorých nedostatkov múru pracujú. Vlastne teraz sa vidíme od úseku Medveďova po úsek Komárno, kde vlastne situácia je stabilizovaná až na niekoľko málo obcí, predovšetkým ešte v Dunajsko-Strediskom okrese, kde je spodná voda, problém, ktorá ale nie je priesakom hrádze, ale jednoducho súvisí s výškou hladiny. Tam sme pripravení, tak ako povodňová vlna bude vlastne postupovať aj s našimi silami a prostriedkami smerom do Štúrova. V Bratislave, v Devíne vlastne už sa nasadzujú v tých častiach domov, ktoré boli zaplavené na Devínskej ceste, už čerpadlá, zase tam 10 tímov, ktoré už vyberajú vodu z tých zatopených domov a tak ako vlastne budú dokončať svoje práce, postupne budú po vlne nasadzované do jednotlivých tých častí, kde aj bola spodná voda a bude to treba sanovať, ale to sú väčšinou aj tak iba pivnice, respektíve záhrady, čiže z pohľadu domov tam nebolo ohrozené nič. Jediné, čo je ohrozené po ceste, je vlastne to viete veľmi dobre, dom, čo je v záplavom území, čiže na druhej strane hrádze, tam je to proste ale súčasť stúpania vôd po Komárno, po ten úsek, ktorý sme prišli sem, bola tá rezerva, vyzerala ešte relatívne dostatočne, pretože tam bolo vždy okolo 80 až 120 cm priestoru. Hrádze držia veľmi pevne, väčší problém je zjavne na strane našich južných susedov v Maďarsku. Čiže z tohto pohľadu po tento úsek tohto mostu to vyzerá zaujímavo. V Komárne sú nasadené nové sily z Pezinskej policajnej školy pripravení prispieť ešte ďalším zásobám pieskových hviezd tam, kde to bude treba udržovať. Rovnako tak vyjadria ostatní ministrami k stave hladiny a k pomoci armáde, ktorú máme takisto k dispozícii. Hasičov je štandardný počet, nie je povodeň len v Bratislave, ale na celom toku Dunaja, čiže počty hasičov a policajtov, ktorí môžete vidieť po celej dĺžke hrádze, sú ostave nezmenené a posúvajú sa spolu s záplavou vlnou ďalej smerom na Štúrovo. My vlastne ešte podrobne každý meter hrádze kontrolujeme a dnes skončíme vlastne v Štúrove a budeme sa pripravovať vlastne na tie dve ťažké noci, ktoré máme teraz pred sebou. To je z mojej strany, poprosím pána. Pán minister, môžem vás ešte jednu otázku, môžem, že či už máte informácie alebo také hrubé odhady, či sa podarilo možno aj nejaké peniaze, koľko to vlastne stoja tieto povodne, aké sú teda tie hrubé odhady? Ja, to chcete veľmi skoro, pani kolegyňa. Samozrejme, nasadenie sila prostriedkov stojí obrovské peniaze. Ale keď si zoberieme napríklad aj investíciu do toho, čo absolútne v tejto chvíli zachránilo tú počiatočnú časť Slovenska, čiže Devín, Bratislavu a veci tesne pod Bratislavou, to súvisí s investíciou, ktoré sa už zaplatili naspäť. Keď nepamätám si presne sumy, povie pán minister, tak tie škody, ktoré by spôsobila táto najväčšia povodeň v histórii Dunaja, tak už tie peniaze sú naspäť. Sily a prostriedky určite stoja 10 000 eur, ale v porovnaní s tým, čo dokázali zabezpečiť v rámci prevencie a škôd, ktoré by vznikli, keby neboli nasadené, tak to je samozrejme neporovnateľné číslo. Čiže z tohto pohľadu to budeme rátať neskôr, môžeme sa k tomu dostať, ale to nie je zaujímavé číslo v porovnaní s tým, čo sa mohlo stať.